v rámci amatérskej karty, ktorom sa predstaví Ľubomír Račák versus Martin Maťuš. 68 kg vypísaných vo váhe, teda catchweight, je to súboj štýlov. Poďme na to. Martin Maťuš obľubuje prevažne zem, prichádza zastupovať Kings Gym Bratislava pod trénerom Matejom Királim a Michalom Balom a má 171 cm. Ja osobne viem, že predtým hrával futbal a bol mimoriadne šikovný, hrával za jeho Raču, aj sme proti sebe nastúpili pár zápasov, takže rovnako ako aj ty, ten futbal, taký backgroundík. Tak každý slovenský chlapec si myslím, že s tým prešiel, alebo väčšina, takže nie je to nič prekvapivé. Pomaly, ale isto začína Bratislava produkovať borcov aj do MMA cez práve Kiriho, ktorý v momente, ako postavil klietku v gyme, zapojil do toho tréningy a celkom sa chytil s tou vlnou. Predsa len si povedzme úprimne, bola tu OFA, bol tu Spartakus, boli tu v iných mestách kluby, ale v Bratislave tam bola taká diera, možno by ju Kiri vedel zaplatať po nejakom čase. Ja si myslím, že v Bratislave tá diera nebola, že bol tam chaos, bol tam OFA, pribudol teraz ten King Gym. Chaos, jasne, ten sa zabudol spomenúť. Myslím, že aj Hanuman Perostary sa venuje MMA, prechádza na MMA. Čiže samozrejme je to normálne, že čím to MMA je populárnejšie, tak tých gymov pribúda a je to taká prirodzená cesta aj toho, že napríklad dneska tu máme už aj King Gym. Račák 1-8-1, Maťuš 1-8-3, veľmi vyrovnané. Aj z pohľadu kurzov. Ľubomír Račák, 24 rokov, 170 cm, 5-1. Jeho skóre reprezentuje Fighting Academy Veľký Krtiš. Tréner Pavel Berky a Viktor Kováč je považovaný za veľkokrtišského, volkanovského, tak ho niekto aj nazýva. Znamená, že je nižší, ale dokáže byť veľmi rýchly, veľmi nepríjemný pre svojich súperov. Je to taký komplexnejší borec, má dobrý wrestling, ale Maťuš by mal byť o niečo šikovnejší na zemi. Áno, je predpoveď, že Maťuš by mal sedieť po tej zemi a mal by byť lepší na tej zemi. Račák by zase mal byť komplexnejší a všestrannejší bojovník, tak uvidíme, ako sa popasujú s týmito rolami oni. Po prípade, že či Račák bude chcieť presvedčiť, že on je naozaj kvalitný zemiar, pretože má dobrý wrestling, čo som počul, takže uvidíme v dnešnom zápase. Znova pripomeneme fanúšikom, že sa bojuje v rashgardoch rukavicami, ktoré sú o niečo teda mekšie ako tie do profi MMA, no a s ochranou holení, na čo sme v amatérskej časti kariéry zvyknutí. To nám ale nebráni si užiť boj naplno, čo sme videli aj na absolútnom začiatku druhého turnaja Fabriku, tu v Nitre, v mestskej športovej hale. A prejdeme do druhého zápasu o pár sekúnd. Druhý zápas večera je vypísaný vo váhovej kategórii do 68 kg 3x3 minúty. Modrý roh, 171 cm, 33 rokov zo skóre, 7 víťazstiev, 3 prehry. Reprezentuje Kings Gym Bratislava. Jeho meno je Martin Maťuš.
Červený roh, 24 rokov, 170 cm, skóre 5-1 pod gymom Fighting Academy Veľký Krtiš. Jeho meno je Lubomír Račák. Rozhodcov zápasu Daniel Čerpák. Bavili sme sa aj s Rytmusom o tom, že či bude dávať intenzitu do tých prvých zápasov. Hovorí, že uvidíme, aby hlas vydržal a ide do toho na 100%. Áno. Fantázia. Čaká nás súboj, ktorom teda to bude, alebo môže byť, podľa toho, čo nám konštatovala Jan Huda, ktorý, povieme tak úprimne, skladal tú amatérskú časť karty. To veľký odborník, ktorého aj ty veľmi dobre poznáš z gymu. A konštatoval, že toto by mohol byť presne ten typický súboj MMA. Teda borec, ktorý vsadí na stand-up a borec, ktorý to bude ťahať dole. Už vidíte na tom postavení Martina Matiuša, že to bude chcieť zviazať a sme tam. Už je to aj prvý pokus o ten takedown, o to zviazanie, ale Račák zatiaľ veľmi dobré. Pokus o taký judistický strel a teraz sa to zvára Račák pekne do chrbta. Matiuš tam má kimuru chytenú, ale myslím, že toto už si Račák podstráži, uvidíme. Tak, aby si nevyťahal si ruky. On to drží z opute, musíš cuknúť bedrami, Kindio, musíš cuknúť bedrami. Matiuš to robí skúsené, čaká, nerobí zbytočne vrtkavé pohyby, nesnaží sa to pretočiť. Tak drží si tú kimuru, ak by prišla nejaká chyba od Račáka, tak by sa vedel pomaly dostávať aj do ukončenia. Samozrejme, vidíme, že Račák si to kontroluje a tú chybu spraviť nechce. No, ťažké je to udržať. Určite, toto môže Matuša samozrejme aj vyčerpať, keď takto bude sa snažiť trhať tú kimuru za každú cenu. Nádherný takedown, ale nakoniec ten takedown Račákovi ešte ublížil. Výhoda tých amatérských zápasov je, že aj počuješ tie pokyny ešte veľmi čerstvo drohou. Potom, keď hala plnšia, už to nie je také jednoduché. Matúš sa snaží pekne ísť po tej kimure. Radšej by to mohol skúsiť viac obchádzať, ako len držať. Zbavovať sa tých noh. To neprichádza zatiaľ z jeho strany. Alebo teraz sa preposírovať tú hlavu dovnútra by bolo v jeho pozícii lepšie. Uvidíme, čo má to, že keď... Teraz prechádza do takého už armbaru. Nepríjemné údery zo spodu. Matúš to vyťahuje teraz, ale Račák to zvládol. Račák sa snaží spraviť záver. Veľmi dobrý spodok, posledný sa rozlúčil s Matúšom, no. Ak sa budeme baviť o tom, kto chcel byť kde, tak z toho hľadiska možno Matúš jemná výhoda, na druhú stranu obaja boli v dobrých pozíciách na to, aby ukončili to prvé kolo. Ťažko povedať teraz v tomto kole, na ktorú stranu sa zoberú rozhodcovia, pretože Račák tam mal dva takedowny, Matúš iba držal tú pozíciu a nesnažil sa nejak, alebo nesnažil sa, možno sa snažil to nejak dostať do takého finishu a nedarilo sa mu to. Ruky pôjde. Tu vidíme ten prvý takedown od Račáka. Tu ten druhý, kde sa dostal nakoniec po tom takedowne do väčších problémov. My už samozrejme vidíme aj grafiku 3.6. nás čaká poradí tretí turnaj organizácie Fabric MMA. Uvidíme aj, ako to na Matúšovi či na Račákovi ukáza ten dlhý klinč
na tej zemi. Ó, veľmi dobrý dvíhak a prichádza predný háčik od Račaka. Veľmi pekne zakombinoval rukami. Račak vyzerá, že je taký oddychnutejší. A naopäť pekná dvojka, tá zadná ruka tam dopadla. Tak tu Matúš nemôže chceť zostávať v tom stand-upe, lebo tam inkaxuje. Ale zdá sa mi aj Matúš dosť unavený. Račak vyzerá taký naozaj ľahší a voľnejší. Pekný prískok s tou prednou rukou. Opäť. O, a teraz tvrdý háčik od Matúša, ktorý tam dopadol. O, Račak ich vracia späť. Tvrdú zadnú. Matúš vyzerá v problémoch. Vyzerá byť jemne zatavený a na druhú stranu i vidíme, že psychicky mu to nesedí, pretože hľadá tú cestu, ako to dostať čo najrýchlejšie dole. Áno, áno, až takými naivnými pokusmi o takedown. Opäť pekná dvojka. Račak teraz pôsobí veľmi dobre odľahčenie, ale Matúš sa pokúšal o takedown, ten nevychádza. Toto je veľmi fyzicky náročné, keď sa takýto klinč nepodarí dotiahnuť na tú zem. A vidíme, že Račak cíti, že Matúš je v problémoch. Opäť dobrá zadná. Počujeme z Račakového rohu, že dvíhaky by mali prísť a myslím, že to je dobrá rada. Áno, na Matúšovi je naozaj veľmi vidieť to, že mu odišlo kardio. Presne tak, jak hovoríš, dal do toho kimurového úchopu všetko a tomu v prvom kole nevyšlo a teraz na to dopláca. Račak ho opäť trestá. Vidíme, že sa tam už aj podlieva to pravé okolo. Opäť dobrá dvojka. No, tak Račak teraz trestá Matúša za to prvé kolo, v ktorom sa nehal vytaviť. 20 sekúnd do konca druhého kola. Matúš sa snaží vydolovať aspoň niečo v závere. O, opäť dobrá dvojka. Vidíme, že Matúš už naozaj veľmi ťažko dýcha cez ústa. Teraz Račak počkal, opäť tvrdá zadná. No. Ideme ďalej, ale vieme, čo musí Matúš spraviť, ak chce vyhrať v tomto zápase. A to totálne dominovať v poslednom kole, alebo teda ukončiť ten súboj. No, keď sa pozrieme do tých rohov, tak vidíme, že Matúš je naozaj veľmi vyčerpaný, Račak vyzerá veľmi dobre. Vyšiel na teba nejaký tegram, alebo začo hneď do strany, pekne, od pletiva, preč, Drsio. Ľubo, máš brutálny spíhať hák, prosím ťa. Povolíš tam spíhať hák, zapýtam, nekop vysoko, nič, nezatváraš to nohou, kop, daj tam spíhať, nejaká papu. Tak rady sú samozrejme na mieste. Videli sme, že funguje presne to, čo hovoril aj tréner Berky svojmu zverencovi. Ono v podstate za mňa tam netreba ani príliš kombinovať teraz tie kopy. Vyslovene rozhadzovať údermi a dvíháky, ktoré prechádzajú cez ten Matúšov kryt. Veľmi dobré rady tam prišli, aby išiel hneď do sidestepu, ako sa bude Matúš k nemu blížiť. To je veľmi dobrá rada, aj tie dvíhaky, háky si myslím, že tam budú platiť, že tomu tam sedelo. Zatváranie tých noh teraz podľa mňa takisto je potrebné, pretože to skôr mohla byť voda na mlyn pre Matúša, že by sa ponoril pre tú nohu. Takže vidíme aj tu do vstupu do toho tretieho kola, že Matúš naozaj stále vo veľkých problémoch a vidíme, že sa necíti dobre a po tejto zadnej sa ani cíti lepšie nebude. Veľmi dobrá otočka, prišiel ten sidestep, ktorý... Výborná zadná! Uvidíme teraz, či pôjde Račak za svojím superom na zem, alebo ho nechá postaviť a bude ho demolovať v postoji. Matúš tam ide veľmi otvorené po tých... Veľmi krásny stand-up od Lubomíra Račáka. Po tých takedownoch a samozrejme aj po svojom údere sa nekrie, je to naozaj veľmi... Veľmi veľká voda na mlyn pre Račáka v rámci tohto kola.
Vidíme, že Matúš je už aj veľmi pomalý. Bum. Opäť tá zadná. Veľmi dobrá dvojka. Minúta 55 do konca tretieho kola. Matúš pravdepodobne už ani nerozmýšľa nad tým víťazstvom. V stand-upe určite nie, potrebuje to dostať čo najrýchlejšie na zem, tam možno získať kontrolu. To by ešte bola cesta. Opäť dobrá dvojka priskočená. No už teraz Račák loví svojho supera. Opäť veľmi tvrdo si Matúš nabehol. Račák vie, že by bolo pre neho takticky veľmi zbytočné ísť na zem. Nechať sa nalákať do týchto miest. Tu už by to mal rozhodca si stávať skôr, si myslím. Aj keď sme v amatérskom MMA, ale toto je už trošku dlho. No, máme minútku do konca zápasu. Uvidíme, či Matúš niečo vymyslí. Ale moc to nevyzerá. Opäť tvrdá zadná. Račákovi dneska tá zadná píše, ani som to nestihol dopovedať. A máme ukončenie zápasu. Ľubomír Račák predvedol naozaj veľmi solidný a presný stand-up po tom prvom kole, ktoré bolo veľmi vyrovnané. Prišli tresty z tej zadnej ruky a vidíme, že Matúš ešte teraz je veľmi otrasený. Samozrejme, Račákov rok oslavuje víťazstvo, veľmi dobrá robota. A víťazstvo do rohu Fighting Academy, veľký krtíš. Pozrime si ešte raz. Spomalené zábery, tu naozaj tá krásna zadná ruka. Ako cez kopírák, pozrite sa na to. Jednoduché základné boxerské veci. Výsledok druhého zápasu večera v treťom kole v čase 2:23 na KO Červený roh Ľubomír Račák! Ľubo. No, poďme si zhodnotiť zápas, ktorý prebehol pred malou chvíľou. V rámci prvého kola to bolo vyrovnanejšie. Bojovali ste o pozície, ktoré mohli znamenať ukončenie. Po tomto druhom, treťom kole už to bola jazda v stand-upe, kde ti to viac sedelo. Aké máš pocity ty v tomto momente? Veľmi super. Chcel by som každému poďakovať za podporu. S trénerom sme to mali tak dohodnuté, že chceli sme vyskúšať nejaký takedown, nešlo to. A vedeli sme, že je veľmi silový, čiže keď ma zoberie na zem, že to bude ťažké. Ale podarilo sa mi to udržať, takže ma tam neutiahol v tom prvom kole. A už druhé, tretie kolo bolo o kondičke. Tam si bol dobre pripravený, na Matúšovi si asi aj videl, že troška to kardio mu kleslo. Dal si do tých úderov všetko, alebo si bol pripravený si to rozložiť ešte do konca? Kľudne by som stal na tie tri kola, aby som si to dal. Myslím, že som bol dobre pripravený, ale vždy sa dá lepšie, určite. Skromnosť nechýba, víťaz ďalšieho zápasu na karte Fabrik 2, Ľubomír Račák.